Шшшш! Тихо! Кресли ме, кресли ме. Хана, chcela by som vás len informovať. Toto robíme pred začiatkom vyučovania, nie zásadne počas. Ja viem, len sme mali šialené ráno. Ako každé ráno, ja viem. Ale ja musím byť prísna učiteľka. Dievčatá, kreslíme, kreslíme. Chápem, len považujem za dôležité vás informovať, že Stella si toho za posledný rok naozaj veľmi veľa prežila a je precitlivená. A keď je nervózna, tak sa uzavrie. No počkajte, ale v jej spise to nie je. Máte Bčko? Máme nový batoh. Myslím formulár CCB. Môže mi zohnať pomoc? Nie, to nie je treba. Viete, ona je len VSO. VSO? Hm. To je niečo nové. Nie, v jej spise sa nič také nespomína. No, lebo to nebolo treba. Dieťa z VSO bez CCB by vôbec nemalo byť prijaté. A je to niečo ako ADD? Nie. Ah, chvála Bohu, lebo takých tu mám dvoch z ADD. VSO znamená, že je precitlivená. Aha, niečo ako TBTP. Prosím? No, diagnóza, tu ma bolí, tu ma pícha. Nie. Určite nejde o pas. Nie. Dobre, lebo viete, mám v triede troch z ADHD, dve z ADD a jedno dieťa z PDD NNOS. Však, Brenko? Čšt. No, jeden má dyslexiu a ja mám dyskalkuliu. Tak viete si predstaviť, aké problémy na začiatkom školského roka čakajú. Viete, Stella je len nervózna. Ona je nervózna? Áno. A čo ste to nepovedali skôr? Snažila som sa. No, všetci sme na začiatku nervózni a trošku precitlivení, ale nesmieme to prenášať na deti. Rada by som začala. Jasné, samozrejme. No, ďakujem, ďakujem. Tak. Jožko, čo si nakreslil? Pa, pa.